Keby sa to stalo môjmu synovi, ja sa zbláznim. Áno, Clementina, ďakujem. Dobre vieš, že so mnou môžeš vždy počítať. Na čo by potom boli priatelia? A čo je nové s Dianou? Clementina, o tom nechcem hovoriť. Ale mal by si vedieť, že má zlaté srdce. Pozri sa, chlapče. Keďže som polovičná striga, môžem ti povedať, že keď som vás spolu videla a cítila som, čo sa medzi vami deje, povedala som si, toto je životná láska Alejandra Mendesa. Nemal by si ju nechať odísť. Mal by si to s ňou za každú cenu urovnať. Už je neskoro. Ty môj chrobáčik, ty môj škoricový kvietok. Áno, áno, holubička, kde si bola? Miláčik, totiž aj napriek tomu, čo sa tu udialo, firma musí naplno fungovať. Nevieš si ani predstaviť, čo všetko som dnes musela zariadiť. Však, Kamila... Ale... Neviem, pretože som práve hovoril s Luisom Carlosom a povedal mi, že si dnes celý deň v kancelárii nebola. Teda, ja skočím navštíviť Pabla. Takže ma ospravedlňte. No tak... Naozaj mi nemáš čo povedať? Otec povedal si jej, aby sem prišla. Hovoril som s ňou, ale nepríde. Prečo? Potreboval by som ju vidieť. Pablo, už sa stalo... Čo sa stalo? Povedal som jej niečo, čo sa jej nepáčilo. Takže čo s tým? Najprv si mi ju prebral a potom si ju urážkami odohnal. Pablo, prosím ťa, sústreďme sa na to najdôležitejšie. Musíš sa uzdraviť. Otec, jediné, čo teraz chcem, je vidieť Dianu. Pablo, je to to najlepšie, čo sa mohlo stať. Takže vy lepšie viete, čo je pre mňa dobré. Chcem vidieť Dianu radšej ako kohokoľvek z vás. Pablo, prosím ťa, upokoj sa. A ty vypadni, otec, vypadni. Ak mi nie si schopný priviesť Dianu, nechcem ťa tu vidieť ani o minútu dlhšie. Pablo, prosím ťa. No tak vypadnite, nechcem už nikoho vidieť, áno? Ani mňa nechceš vidieť, Pablo. Ani teba, Kamila. A ty na čo čakáš? Pablo, prosím ťa. Viem, že chceš veľmi vidieť Dianu, ale musíš pochopiť, že som ju vymazal z našich životov. Ja nemám nejakú možnosť ju sem dostať. Otec! Niečo si vymyslíš. Ďakujem vám za všetko. Len škoda, že sa to už končí. A kto povedal, že si to nemôžeme zopakovať? Áno, no tak teda prídem zajtra, ak chcete. No áno, výborne. Ak nemusíte pracovať. Veď život nie je len práca a ak je to kvôli vám, môžem si urobiť toľko času, koľko bude treba. Ešte raz ďakujem. Dovidenia. Takže tí dvaja sa spolu prechádzali. Výborne. Áno, Selja. Ako počujete, tá striga Empera je veľká kamarátka so sudcom. Dobre, a čo robili? Nahý skočili do rieky, váľali sa v tráve? Alebo čo? No, čo sa tam stalo? Ale nie, kdeže. Ten chlapík je trochu natvrdlý. Nevedeli ju chytiť ani za ruku, senior. Vadí ti to, Kačimbo? Neviem prečo, senior. Nerob sa sprostý, viem dobre, že sa ti Empera vždy páčila. Kdeže, senior, čo vám to napadá? V každom prípade, Kačimbo, situácia sa vyvíja dobre. Som rád, že sudca má o tú strigu záujem. Mrzí ma to, Kamila, naozaj. Nechápem, prečo je Pablo tou odpornou ženskou taký posadnutý. Je mi to jedno. Budem pri ňom, aj keď túži po nej. Ale musím ho presvedčiť, že robí veľkú chybu. Ja som jediná žena, ktorá ho skutočne miluje. Len so mnou bude Pablo šťastný. Som pre ňo jediná na svete.
Ty hráš veľmi čudnú hru, Debora. A to nie je dobré. Zajačík môj, čo ti to napadá? Veď ja predsa... Ja som ti otvoril svoje srdce, dal som ti všetko. V týchto veľmi ťažkých chvíľach, ktoré prežívam, si nezaslúžim, aby si sa ku mne takto správal. Kuriatko. Nechaj ma dohovoriť. Chcem, aby si bola ku mne úprimná. Ak ma už nemiluješ, ak chceš, aby sme náš vzťah ukončili, alebo aby sme si od seba oddychli, povedz mi to. Ale prosím, prosím ťa, neklam ma. Nie, miláčik, necítiš sa dobre? Drahý. Len pekne sieť. Pokoj. To nič nie je. Odpovedz mi. Dosť. Dosť, otec. Dosť. Vydrž chvíľu. Nie, dosť. Dosť. Pablo, ja... Otec, ja ti vôbec neverím. Nemusíš sa o mňa starať. Ani mi pomáhať nechcem od teba nič. A vieš prečo? Pretože som ťa žiadal, aby si mi priviedol Dianu, ale ty ju odháňaš. A čo mám robiť? Mám ísť k nej domov a priviesť ju sem na silu? Nie. Nie. To nebude nutné. Som tu. Ako sa máš, mám? Slovenské znenie pre televíziu Markíza vyrobilo